Ste po veľkej rodinnej oslave, vygrguje sa vám, máte veľmi plné brucho a máte až pocit vracania sa potravy do hrdla. Máte reflux. Takýto stav zažije 20 až 40 dospelej zdravej populácie. Ak tá príčina je naozaj veľká oslava a veľké tanieriky, v poriadku, na budúce to tak nerobte. Ale okolo 20 dospelej populácie zažíva tzv. Chorobný reflux. Aké sú jeho príznaky? Sú to ťažkosti, ktoré sú minimálne jeden a viackrát do týždňa. Jednak to je pocit teda vracania sa potravy do hrdla, pocit pálenia žáhy, laicky povedané. Ale môžu tam byť už aj nejaké komplikácie. To znamená napríklad dráždenie dýchacích ciest, to znamená bolesti hrdla, zachrypnutý hlas, dráždivý kašel. Alebo napríklad niekedy veľmi zákerne len pocit takého nedobrého dychu. Napriek veľmi dobrej ústnej hygiene prídu dámy, ktoré majú veľmi zlý pocit a majú pocit zápachu z úst. A je to aj objektívne teda zistiteľné. Takíto pacienti trpia už na tzv. Chorobný reflux. A najväčšou komplikáciou samozrejme potom dráždenie pažeráka, zápal pažeráka a toto potom vedie až k predrakovinovým stavom. Liečba refluxu je komplexná. Väčšinou sa povie teda, že ten pacient má držať dietu, má sa vyhýbať látkam, ktoré uvoľňujú horný ezofagálny zvierač, má dodržiavať nejaké intervaly po jedle, to znamená, netreba si láhnuť s plným brúškom hore nohy. No a keď je zle, tak dostávajú lieky. Tie lieky dostávajú na reflux už aj malé detičky. Prechodne na utlmenie ťažkosti je to určite super, ale ak je príčinou refluxu v poruche mikrobiomu, tak toto nestačí a dlhodobé užívanie liekov je kontraproduktívne, práve naopak škodlivé. Prečo? 70 pacientov, ťažkých pacientov s ťažkým refluxom, takí, ktorí sú doporučovaní už na operáciu, na fundoplikáciu, kedy sa tak ako keby posilňuje ten horný ezofagálny zvierač, majú tzv. SIBO syndrom. SIBO syndrom je choroba, ktorá patrí medzi choroby mikrobiomu. U menej závažných pacientov sa predpokladá, že až 60 pacientov s refluxom má poruchu mikrobiomu. Tie poruchy môžu byť dve. Buď to môže byť klasický SIBO syndrom alebo IMO syndrom. Čo to znamená? Kedy vzniká reflux? Hore prúdom voda netečie. To znamená, buď je problém s pretlakovaním hornej časti tráviacej trubice, že sa tam tvorí viacej plynu, ktorý tvoria baktérie, preto porucha mikrobiomu, a ten plyn sa tlačí smerom hore, alebo tie baktérie alebo mikroorganizmy tvoria plyny, ktoré dokážu ovplyvňovať pohyblivosť tej tráviacej trubice a tá sa vypína a tým pádom zasa len proti prúdu smerom hore sa nám tlačí niečo do krku. Takáto porucha mikrobiomu sa dá odmerať. Máme na to dýchové testy. Dýchové testy dokážu odmerať aj hladinu vodíku, ktorý je zodpovedný skôr za to pretlakovanie, ale aj hladinu metánu, ktorý je zodpovedný skôr za ten druhý typ tej poruchy, a to je tá porucha pohyblivosti. Dýchové testy sú veľmi dobré na zisťovanie poruchy mikrobiomu. Bohužiaľ nie sú na Slovensku veľmi rozšírené. Myslím si, že ten dôvod je hlavne preto, že ich neprepláca zdravotná poisťovňa. Tým pádom gastroenterológovia sú zahltení tým, čo prepláca poisťovňa. A lekári nie sme veľmi zvyknutí ponúkať pacientom niečo, čo si musia hradiť. A pacienti nie sú vôbec zvyknutí si hradiť za niečo v zdravotnej starostlivosti. A to je asi aj dôvod, prečo to rozšírenie tých dýchových testov ide tak pomaly. Ale ak patríte medzi pacientov s refluxom alebo máte doma dieťatko, ktoré má reflux, tak určite porucha mikrobiomu môže byť až v 60% príčinou refluxu. Dýchové testy sa dajú robiť v ambulancii, dajú sa robiť doma tým, že zasielate sáčky naplnené vydychovaným vzduchom. A osobne robievam aj jednorazové dýchové testy na metán, ktoré sú veľmi vhodné pre pacientov hlavne s refluxom, pretože 70% takýchto pacientov, ktorí majú navyše metán, a ten metán robí ten reflux, dokážeme zistiť už v jednom vydychovanom vzduchu, to znamená v jednorazovom meraní. Viacej o testoch pod videom.